Takmer v každom múzeu umenia sa stretneme s dielami, ktoré pôvodne neboli tvorené pre galérie, ale pre rôzne chrámy, kaplnky, svätyne či modlitebne. V našich galériách je to najmä kresťanské umenie, ktorému sa prevažne v tomto videu venujeme. Náboženské diela vznikali aj z duchovnej potreby vyjadriť úctu k Bohom, či ako súčasť rituálu. Prečo ich teda dnes obdivujeme aj v galériách? A ako zhmotniť vo výtvarnom umení niečo, čo nás presahuje? V pravoslávnej a grécko-katolíckej cirkvi sa stretávame so svätými obrazmi, ikonami, ktoré majú zobrazovať skutočnú podobu svätca a sprítomniť ho pred veriacimi. Pritom malý Ježiško v rukách Panny Márie vyzerá ako zmenšený dospelý. Vôbec to nepôsobí ako zobrazenie niekoho reálneho. A práve o to ide. Maliar sa nesnažil zachytiť obyčajných ľudí, ale Bohorodičku a Božieho syna. Podľa legendy sa ich pravá podoba zjavila pri dotyku Panny Márie s obrazom, ktorý maľoval evanjelista Lukáš. Podľa tohto vzoru potom vznikali ďalšie ikony, dodržiavajúc istý kánon, pravidlá zobrazovania. Vidíte, ako sa na seba podobajú? Prednosti maliara nespočívali v schopnosti napodobniť skutočnosť, ale viditeľným spôsobom zobraziť neviditeľný svet. V islamskom umení problém zobrazovania božského vyriešili maľovaním slova. Nikto nevie, ako Allah vyzerá, ale každý vie, ako sa volá. Keď sa už má maliarsky zachytiť, tak potom kaligrafiou, obrazom jeho mena. Aj keď sú tieto kaligrafické diela pastvou pre oko, mali byť hlavne pastvou pre dušu. Aký má teda umenie pre náboženstvo význam? Podľa francúzskeho opáta Sužera z 12. storočia môže umenie a krása prispievať k oslavovaniu Boha. Napokon aj väčšina chrámov je už navonok rozpoznateľná vďaka jedinečnej architektúre a výzdobe. Bohaté ornamenty dobre slúžia na zvýraznenie kultových predmetov a priestorov, aj v náboženstvách, ktoré nedovolujú zobrazovanie postav, ako sú napríklad judaizmus alebo islam. Pritom odklon od figurálneho zobrazenia v judaizme súvisí s rozmachom kresťanstva a obrazov plných svetcov. Čo keby sa začali viac uctievať obrazy ako Boh? Je predsa ľahšie uctievať reálny obraz ako iba predstavu Boha. Toho sa nakoniec ľakli aj kresťania a v istých obdobiach sa rozmohli obrazoborecké hnutia. Vtedy sa mnohé diela odstraňovali či dokonca ničili. Potláčanie moci obrazov súviselo so snahou upriamiť pozornosť na vieru samotnú. Po období, kedy mnohé obrazy boli z katolických kostolov odstránené protestantmi, nastalo v 17. storočí obdobie, kedy umenie baroka presviedčalo divákov o zázraku, akého môže byť schopná iba vyššia moc. Neobyčajné svetlo, ktoré vyžaruje dieťa na zobrazení svätej rodiny, presviedča o jeho božskom pôvode. To, o čom sa hovorilo, vidí odrazu veriaci na vlastné oči. Na oltárnych maľbách a kupolových freskách sa do neba vznášajú svetci sprevádzaní zástupom anjelov. Vďaka znalostiam perspektívy a zručnému narábaniu s farbou a svetlom mal návštevník chrámu pocit, že sa to deje priamo nad jeho hlavou. A predstavte si, že zo stredu žiarilo slnečné svetlo prechádzajúce cez kruhový otvor v kupole. Kto by neuveril? Výrazná duchovná stránka sa však nemusí prejaviť iba v dielach vznikajúcich pre nejakú cirkev. V diele Plod života košického sochára Jana Matého nevidíme žiadnych anielov ani Boha, iba oblúk a guľu. Pripomína vám tvar oblúka niečo? Zdá sa, ako by sa oblúk nad guľou skláňal. No jasné, ako matka nad dieťaťom. Pred touto sochou sa nik nemal modliť. Sochár pomocou abstrahovaných foriem vyjadril svoju úctu k životu bez toho, že by musel zobraziť niečo konkrétne. Pre mnohých súčasných umelcov je viera a náboženstvo aktuálnou témou, ktorej sa v tvorbe venujú. V minulosti náboženské diela vznikali skôr z iniciatívy objednávateľov. Odpovede na otázku, ako zobraziť nezobraziteľné, boli a sú pre umenie výzvou.
a robia diela s náboženským motívom zaujímavými aj pre návštevníkov galérií. Súčasný výtvarný jazyk ponúka pozoruhodné riešenia a možnosti zobrazenia týchto námetov. Ako výtvarne zhmotniť neviditeľné? Budeme potrebovať alobal, lepidlo, predmety s vnútorným alebo vonkajším priestorom, napríklad naberačka, krabica, balón. Ako sa dá zobraziť niečo nepoznané a duchovné? Videli sme, že je to pomerne zložitá úloha. No náš vnútorný život sa nemusí nevyhnutne spájať s vierou. V rozličných obdobiach života viac či menej rozmýšľame nad tým, kto sme a kým sa stávame. Keďže ide o krehkú a súkromnú záležitosť, pri výtvarnom spracovaní zvolíme za materiál alobal. Keď je vyrovnaný, môže pôsobiť takmer tvrdo ako kol. No stačí malý pohyb a z dokonalého povrchu je reliéfny či pokrčený, ktorý už nie je možné vyrovnať. Každý kontakt s niečím ho navždy mení. Vlastnosti výtvarného materiálu sa môžu podobať na to, čo chceme povedať. Aj do materiálu môžeme zakódovať nejakú správu či metaforu. Rovnako dôležitou vrstvou nášho diela je idea, myšlienka, posolstvo. Chceme hovoriť o vnútornom. Môžeme si zvoliť napríklad princíp kontrastu. Opakom vnútorného, neviditeľného, je vonkajšie, viditeľné. Zvolíme si predmety, s ktorými chceme pracovať, ktoré podľa nás vystihujú povahové črty osobnosti. Predmety, ktoré majú výrazné tvarové vlastnosti a dá sa s nimi pracovať znútra alebo zvonka. Alobal nastriháme na menšie kusy. Opatrne, aby sa nepokrčil. Postupne budeme nalepovať vrstvy alobalu na seba do vnútorného predmetu alebo na neho. Ak budeme alobal lepiť dovnútra predmetu, na vonkajšej strane bude hladký povrch a vo vnútornej môžeme vytvoriť drsný povrch alebo naopak. Vytvárame duté alebo plné tvary. Povrch vyhladíme alebo zvolníme. Skladáme a tvarujeme objekty. Objektom môžete dať názvy, ktoré naznačujú, ale nie úplne odhaľujú, čo ste chceli zobraziť. Na záver diskutujte o charakteristikách osobnosti. O tom, či sú niektoré z nich považované za negatívne alebo pozitívne a čo to so sebou prináša.